V dnešnom videu si ukážeme prepojenie dátových štruktúr a skladových kariet. Toto je pomerne nová časť, ktorá výrazne vylepšuje možnosti dátových štruktúr. Na túto demonštráciu, alebo respektíve na predvedenie tohto videa som si pripravil v číselníku dátových štruktúr vzorovú dátovú štruktúru, s ktorou budeme pracovať. Otvorím ju, aby sme si pozreli, ako ju máme nastavenú. Je to dátová štruktúra, ktorá je určená pre riadok ponuky, čo vám predvediem v priebehu videa, ako sa tam vkladá. Táto dátová štruktúra je pripravená na to, aby sme mohli pomocou nej pripravovať nejaký výpočet riadku ponuky, kde budeme kombinovať rôzne parametre, aby sme sa dostali k nejakej výslednej cene pre zákazníka a tá cena bude tam zohľadňovať nejakú vzdialenosť. Pozrime si, aké premenné som pre celú túto dátovú štruktúru navrhol. Zoznam premenných v tejto štruktúre vychádza z možností skladovej karty. Čiže pridal som tam textovú položku typu názov skladovej karty od dodávateľa, názov pre zákazníka, ktorý bude trošku zahmlievať nejaké údaje, mernú jednotku, jednotkovú cenu a tie doplnkové údaje, ktoré neskôr využijem. Je to napríklad vzdialenosť, ktorá sa bude používať pri výpočte, potom počet kusov a náklady technikov. Aby som mal tie jednotlivé premenné v štruktúre prehľadnejšie, tak som si ich rozdelil na dve skupinky. Jednou sú vstupy a druhou sú výstupy, ktoré mi pomôžu v nejakom orientovaní sa v tých údajov. No a teraz si už pozrime to, kvôli čomu robíme toto video. Je to premenná typu skladová karta. Otvorím ju, aby sme si mohli pozrieť, ako premennú typu skladová karta vytváram. Jediné, čo musíte kvôli tomu urobiť, je v typoch vybrať, že sa jedná o skladovú kartu. Ja ešte pre túto demonštráciu som tú skladovú kartu farebne označil, aby som ju lepšie mal v týchto výstupoch viditeľnú, aby ste aj vo videu to ľahšie videli. No, na tejto záložke už v podstate nemusím robiť nič ďalšie. Pozrieme sa, čo nám ponúka záložka skladová karta. Táto záložka nám ponúka dva dôležité parametre. Prvým parametrom je, či sa jedná o predajnú skladovú kartu alebo nie. V prípade tejto samotnej demonštrácie to až tak veľmi nebudeme potrebovať, ale ak neskôr z tejto dátovej štruktúry, ak budeme vytvárať, ktorú si vložíme do ponuky, ak si z nej budeme vytvárať objednávku a budeme robiť niektoré nasledujúce činnosti, tak označenie tejto skladovej karty, či sa jedná o predajnú, to znamená výstupná karta, ktorá ide zákazníkom, alebo nepredajnú, to znamená skladovú kartu typu nejakých podkladov, tak to rozlíšenie je tu na dôležité. No a aby sme si čo najviac ušetrili prácu, tak môžeme mapovať premenné. Toto sú premenné, ktoré sa nachádzajú na skladovej karte priamo v databáze, v zozname skladových kariet a môžeme ich prepájať s premennými, ktoré mám tu v dátovej štruktúre. Ono nám to uľahčuje niekoľko vecí. Predstavte si, že chcete napríklad vytvoriť skladovú kartu podľa nejakej predvyplnenej dátovej štruktúry. Čiže podľa tohto mapovania program bude vedieť, že obsah premennej NDO má do skladovej karty dávať do názvu, obsah premennej ME má dávať do mernej jednotky a napríklad keď bude pracovať opačným smerom, to znamená, že zo skladovej karty budeme plniť dátovú štruktúru, tak tu na program vďaka tomuto vie, že priemernú skladovú cenu zo skladovej karty má naplniť do premennej JCE. Ako to funguje, vám ukážem za chvíľočku. Čiže takto mám namapovanú
túto premenu typu skladovej karty. No a aby som sa v tom dobre vyznal, tak ak si všimnete tu na tom hlavnom dialogu dátovej štruktúry, tu je jednak informácia o tom, že čo tá samotná skladová karta vlastne robí v tej štruktúre, či je predajná, a tu vidím aj mapovanie jednotlivých polí, aby som sa v tom vyznal. Toľko k samotnému vytváraniu tejto dátovej štruktúry a poďme si pozrieť, ako v programe môžeme túto konkrétnu dátovú štruktúru využiť. Čiže ako som povedal, je to dátová štruktúra, ktorá sa pripája k riadku ponuky, takže teraz vám to predvediem, ako by to fungovalo. Vytvorím si novú ponuku a tieto dátové štruktúry sú určené prevažne, aby ste robili s textovými položkami, takže pridám si jednu prázdnu položku ponuky. Tu na tejto položke ponuky sa nachádza tlačidlo pravidlá. Tie pravidlá sú úzko previazané s dátovými štruktúrami. Čiže pomocou tlačidla otvorím dialog s pravidlami, nemáme v tejto chvíli žiadne pravidlá a pridám novú štruktúru, tú, ktorú som ukazoval pred chvíľočkou. Dátová štruktúra sa mi do systému vloží a ak si všimnete, niektoré polia obsahujú aj preddefinované hodnoty, to môžem pri definícii dátovej štruktúry spraviť, a iné polia sú prázdne, pretože som ich nevyplnil. Takže poďme najprv urobiť tú možnosť, že skladovú kartu mám v systéme a chcem si podľa nej vyplniť všetky tieto ostatné premeny, ktoré sa tu nachádzajú. Ak ťuknem na riadok typu skladová karta, tak tu mám štandardný dialog na výber skladových kariet, ktorý poznáte z programu, čiže mne stačí tu vyhľadať, ktorú skladovú kartu chcem sem vložiť. No a ja mám na účely tejto demonštrácie tu na jednu takú kartu pripravenú, v ktorej som vyplnil všetky zaujímavé hodnoty, čiže keď ju vyberiem a použijem, tak jednak, že tá samotná skladová karta sa vložila sem do tohto riadku, ale ak si všimnete, vyplnilo nám dodávateľský názov, čiže to je ten názov, ktorý my nakupujeme, názov pre užívateľa, mernú jednotku a takisto nám vyplnilo jednotkovú cenu, v ktorej som nastavoval, že to má byť priemerná skladová cena, čiže od tejto sa môžeme ďalej odpichnúť, keď budeme robiť nejaké ďalšie úpravy. V tomto videu nebudeme využívať zatiaľ tie doplnkové možnosti, tá vzdialenosť v kilometroch a náklady technikov. Toto je pripravené pre nasledujúce video, kde vám ukážem, ako môžete vytvárať skripty, ktoré pomocou týchto údajov niečo vypočítajú. Poďme si ukázať ten druhý príklad, že napríklad by sme nemali skladovú kartu, ale by sme chceli najprv vyplniť tieto údaje a potom z týchto údajov si vytvoriť zase skladovú kartu. Takže aj v tomto nám ten systém výrazne pomôže. Opäť vložím dátovú štruktúru toho istého typu a predpripravím nejaké hodnoty. Aby sme sa veľmi nezdržiavali, budem to vyplňať veľmi jednoducho, čiže názov od dodávateľa máme veľmi podrobný, pre zákazníka nám stačí skrátený názov, aby veľmi nevedel, čo je to presne za tovar. Jednotkovú cenu v tomto prípade nepotrebujeme, vzdialenosť nepotrebujeme, počet kusov nepotrebujeme, vlastne nič z tohto nepotrebujeme. No a keď mám takto predplnené údaje, ťuknem na skladovú kartu a použijem výber. Ak si všimnete, do toho výberu program použil názov skladovej karty odtiaľto, vyfiltrovalo nám to a nemáme v systéme žiadnu skladovú kartu. Ak teraz posuniem si tento dialog nabok, aby ste videli, ako bude fungovať. A teraz, keď použijem tlačidlo na vytvorenie novej skladovej karty, tak program tú novú skladovú kartu vytvorí a presne podľa nastavenia nám názov presunul do toho hlavného názvu dodávateľského, názov pre
zákazníkov nám presunul sem a množstevnú jednotku nám presunul sem. Čiže teraz už vlastne mi stačí urobiť jedinú vec. Odklepnúť dialog. Skladová karta mi sem pribudla. Potvrdím ju cez OK. A vlastne vyskúšali sme sa teraz presne tú opačnú cestu, čiže mali sme tu napred vyplnené údaje a z nich sme vyrobili skladovú kartu.